Tak čaute, ja som Gula. A ja som Tomáš. Počkej. Opačne. Nie, naopak. Ja som Tomáš a on je Gula, alebo tak nejak. Z kapely Prekvapenie januárové. Nie, januárové prekvapenie. Tak. Zase to doplietol. A chceli by sme vám niečo povedať o rock show a chceli by sme vás v podstate pozvať na rock show tohto ročnú a boli sme oslovení tými krásnymi ľuďmi ako Ivo za Varpy, že spravíme trošku upútavku a budem radi, keď prídete a my vám to trošku tak uvedieme do histórie tú rock show. Dobre, Jaro? Dobre. Tak ja som sa dostal v hudbe, že som chodil na Kirdy na rock show. A v podstate, alebo vlastne nie na strednej, ešte nepočúvali Nirvanu, potom Nirvana, Cobain si to nehal prejsť hlavou, tak to všade bolo, už som to prestal počúvať. Ale bol to tak, že potom hralo Kirdy o Vrábloch a priamo na rock show ešte hrávali. Rock metal pre rock show toto nie, takže tak som chodil na Kirdy. Chodili sme na skúšky, ty si bol na skúške niekedy o Kirdy? No, ale kedy určite. A v Kirdy hrával Seky a Stano a tí boli vlastne aj u nás. A Seky akože mi ukázal prvé akordíky a tak, ja som mal 15 alebo koľko som mal, hej? Čo ja viem. A 15 plus rokov minus. Som mal, plus minus. No a tak proste takú som mal gitaru, že takto som mal struny od matníka, som mal také tvrdé prsty, jak nikto, že keď spravil postol, že tak to bolo úplne, že som skoro rozbil stôl. Som mal prvú gitaru, takto som mal struny ďaleko. Potom chalani došli za mnou, že ja som hrával také tie svoje pesničky a došiel Stano a Seky a že tieto pesničky sme mohli spraviť, lebo Kirdy tak nejak sa už trošku rozpadalo. A že tieto pesničky sme mohli nejak spraviť Stano. A že ak dobehne na bicykli a Seky, že mladý Gula. Mladý Gula. Že mladý Gula, lebo ty si hrával s onej do Sekym, teraz onej, ty povedz to, čo si hral do Sekym. No ja som so Sekym začal hrávať na tajnej. Vieš, ako ešte, keď som chodil na základnú školu, som sa učil trošku bubnovať. Kapela sa volala najskôr, že Diabolové zvony, tak nás nazvala vlastne, ten názov nám vymyslela babka toho chalana, čo sme u neho Jaro Solčiansky, povedz to kľudne, nech tam je. Jarová babka. Ako má prezivku? Určite, jak Diabolové zvony. Tak sme mali. Ako má prezivku, Jaro? Jaro, Evžen. A potom sme to skrátili na zvony a nakoniec sme sa volali Gilotína. Potom som ešte vo viacerých kapelách pôsobil a potom ma chalani zavolali do VPčka. Ešte bol mladý a pekný, už je len pekný. V januári 90. Áno, vlastne tak vzniklo aj EPčku, že prišiel Tóno z Kirdy a hovorí, on to organizoval, ešte to bolo v Saigone, čo bol vlastne závodný klub ROH ešte bola, kedy, čiže to bolo. Potom to bol diskotéka Arkádia. A nás zavolal, že chalani, poďte hrať, že budete akože prvá kapela. A že, ale aký názov vám dáme? A že my nevieme, že čo ja viem, že my sa nejak nevoláme. A potom to, že však vy budete také januárové prekvapenie, tak čo vás tam jak dáme? Tak daj to tak, že januárové prekvapenie, keď hráme januári, vieš, budeme prekvapenie. Lebo vtedy hrali tie kapely taký ten rok všetci a my sme tam prišli takými tam, s flautičkou a tak to bolo akože prekvapenie. Tak za celé vtedy máme, že januárové prekvapenie. Je áno. Tak Jaro, áno. Myslím, že dosť dlhá odpoveď na tú prvú otázku. A keď môžem, tak ja som účinkoval na rock show ešte v roku, myslím, že to bolo 97, Dinosaurus. A dokonca v dvoch kapelách, že som kapele s názvom Depress. Dokonca. Hral na basgitaru, ktorú, jak som a Depress je terajší, oni povedz, to sú terajší Depress. Depress sa premenovali, potom teraz hrajú Kabát Revival pesničky. Takže Jaro hral Kabát Revival basu, nie v bicie, sorry. Tej kapele, ktorý pôsobil ten spevák. No. No a to som chcel povedať, si vám prerušil. Prepáč. Že jak som odložil tú basgitaru, tak hneď som si sadol za bicie a ďalšia kapela s názvom Sandy, tak tam som hral. Čiže on je... Hneď po sebe ten večer. Tedy som bol mladý, výkonný. Teraz si starý a výkonný. Áno. Prvá rock show bola ešte Kultúrákov, sa nezdá. A potom až od ďalšieho roku tam bývalo vonku na starom ihrisku. Tak chodili sme tam pozerať kapely, aké tam bývali. Tie naše obľúbené Kirdy. Napríklad, no Kirdy tam býval, však to bol Seky a vlastne Stánko Krava. Pre nás to bolo mladých chalanov také vyvrcholenie leta. Určite, že viem, že vtedy to začínalo byť také, že aj neviem, Sedatívo vtedy začalo hrať, nie? Nejak tak paralelne, že? A vtedy to začalo tak vznikať, že
ľudia si tak začali hovoriť, tí sú lepší, alebo tí sú lepší a to bolo pre nás, my sme boli všetci kamoši a pre nás to bolo dobre, že tam došli jedni aj druhí, akože taká zdravá konkurencia, tým pádom vždy boli na koncerte všetci, lebo nie, jeden deň tuším hrávalo na Rock Show Sedatívum, jeden deň sme hrali my na konci a že sme boli akože kvázi takí headlineri, alebo aj so Sedatívom, jeden deň boli oni, jeden my. A vždy došli ľudia aj na a potom akože tak sa porovnali, že ja počúvam EPčko, ja počúvam Sedatívom, ale nám to bolo, my sme sa potom na tom dobre bavili, že aj tak všetci prídu aj na Sedatívu, aj tak všetci prídu aj na EPčko. Ešte to bolo také, že celkom pohode. Odtedy bolo vo Vrabloch veľa kapiel, to bolo aj 20. Taký Seattle. No, taký Seattle, to bolo 20 všetci kapiel. Sme sa tam zišli na tom starom ihrisku a tak pokecali a zabavili sa. O tom tá Rock Show vždy bola, že vlastne prišli... A tešili sme sa, že hráme na veľkom pódiu. No, to bolo o tom presne, že prišlo strašne veľa ľudí. Aj, ja si pamätám, že tie prvé som bol až prekvapený, že proste toľko sa nabehlo tam Vrabelčanov, že fakt, že ešte stany tam bývali, vieš, že stany tam vpravo boli postavené stany. Pamätáš sa na to ešte niekedy tam oni? No, keď bývala dvojdňová Rock Show, no. Takže ty či ja? Môže, že ja ešte rozmýšľam. Ja si rád spomínam mňa Jura Čokinu. Juro, keď prišiel, zakričal Rock Show Vrable 2014, či koľko, vieš. Tak vždycky to bolo presne o tom, že keď Čokina prišiel, ešte aj keď to nerobil Čokina, tak ho tam zavolali. Takže to bolo vždycky, tak to nabehlo, aj keď tam bolo traja ľudia na začiatku, tak prišiel Juro, zakričal, tak si že a na kapely, čo aj všetky kapely, to ja si spomínam, že čo tam bolo, také čikiliky, tu a dobehlo, to sa mi, akože to sú takí kamarádi trochu, tak s tými, keď sme hrali, to sa mi tak ľúbilo, však ja som taký trošku tiež tým smerom, že nie moc, tak skôr na ten underground, čiže ja som aj nie, tie mainstreamové si až tak nespomínam tie veci, že mne sa toto skôr ľúbilo. A ty, Jaro, povedz ty teraz, čo, už si to rozmýšľal? No, napríklad, že na toho Čokinu, jak si hovoril aj ty, že Juro vždycky pred začiatkom Rock Show povedal, že alebo tak sa hodnotila kvalita toho ročníka, ktorého, že tam boli také pod pódium také dlaždice, tam, kde stáli ľudia a tie boli vždy zarastené trávou. A keď tie dlaždice bolo po Rock Show vidieť, že tá tráva bola tam vyšúchaná, tak vtedy bola dobrá Rock Show. To bolo meritko kvality Rock Show, bola vlastne degradovanie trávy medzi betónovými, čo si to povedal? Kockami. Štvorcami, Jaro, kocky sú kocky. Štvorcami, áno. No, to je 3D a 2D. A ako divák, mne sa raz páčilo jedného, keď hrala kapela Metropolis, kde hral kamarát Moropalis, kde pôsobil, tak chalani aj s Jimmy, obidva gitaristi boli pripevnení lanami hore o konštrukciu, ktorá je dosť vysoko a kamarádi horolezci a čo robili tieto výškové práce, tak ich dozadu za pódium vyťahli počas sola a oni asi 4-metrovej výške tak hrali tie sola. Bolo to dosť náročné, čo mi Noro hovoril, lebo furt sa tak to točilo, že nevedel sa natočiť divákom. Niekedy sme sa vymenili za tými nástrojmi, ja som bol za bicími, Gula hral basu, Seky hral na harmonike rozťaľ, a Stanko Kramačov basa, ktorý nám na gitare spieval, nie? Tak kto to spieval? On to spieval, nie? Stanko, no. Alebo sme mali také, že... Vokalistky sme mali. Vokalistky, čo to môžeš kľudne povedať ty teraz? Mali sme takú drevenú konštrukciu, chceš povedať ty, Jaro? Ty povedz. Dobre. Mali sme také, nazval by som to, že ľahké dievčatá, môžem to tak nazvať, nie? Nafokovacie ľahké dievčatá, najlacnejšie v podstate, aké nájdeš. Sme mali na takej konštrukcii drevenej, na to sme mali ešte jednu taký pedálik, alebo čo to bolo. A oni boli pripevnené 3, dali sme im naše trička vo farbách zelená, žltá, červená. A vlastne nohou to basák, Ludo to tak akože hýbal, ste mali ako keby tancovali v repete. To boli vedľa nás pekne postavené, že sme mali akože speváčky, jak sa to povie. Vokalistky z repete. Alebo sme mali, vieš čo, že mali sme takú pesničku, takú, dá sa povedať, že najväčší hit asi nie, že šrobovák krížový. Tak sme vyrobili taký 3-metrový šrobovák, alebo koľko to malo? 2,5. Robíš na ryby. Prečo? No, 2,5, no. 10 cm, ne? Či 20. A
taký šrobovák sme vyrobili červený, ešte neviem, či je na konci nemal ten otvor, nie? A ten sme tak akože hodili do ľudí počas pesničky, že krížový šrobovák. A jak to padlo do ľudí, v momente to ľudia rozbili celé, to roztrhali, vieš, úplne to lietalo všade. Takže takéto hovadie sme robili, lebo chceli sme trošku aj divadlo do toho vniesť, nielen ako, aby to bolo na suché. Chceli mať kulisy jak Pink Floyd. Ale a to sa nám doteraz nepodarilo. Po vrábelskom merítku. No. Ja, tak to sa nám podarilo. No. Aby to bolo rozmanité, trošku iné ako iné festivaly. A treba aj túto podporovať tú novú domácu produkciu. Kopec kapel tam bolo takých, že to ešte počúvam, napríklad to Čikiliky, a to si furt občas pustím, niekedy ma to tak chytí, vieš. Ale tento rok sa na jednu kapelu teším. Teraz iba na jednu? Moju, ale... Jasné. Volám sa Narcis, ale na jednu sa teším. Odkiaľ som za Žiliny. Kaskabel. Kaskabel. Dretan. Tak na tých som zvedavý, tých úplne bodr. On je bubeník, on nevie, čo je hudba, takže... Ja ako bubeník, ja som najlepší kamarát muzikantov. A ja zase nie som až taký muzikant, takže môj najlepší kamarát nie je. Ale hudba ma baví celý život, stále, s menšími prestávkami stále hrávam. Jaro. A veď som to sťahoval. Seky. Tak ho vypni. Haló. Máš? No, počúvam ťa, no, hovor. A kde si, čo si? Sme pod kinom a natáčame upútavku na rock show, dojdeš? Výborne, točíte rozhovor. No. A ty si na mikrofóne, aby si vedeli inač. Dobre, v poriadku. Tak dojdeš? Však dojdem. Tak dojdi. Tak dojdem. Dobre, tak dojdi. Tak dojdem. Dobre. Vždy sa niečo dialo, ale vždy bolo toto o tom, v podstate celá rock show bola o tom, že po tom celom, ako keby, vieš, prišli ľudia aj čo boli vonku niekedy, to bola taká oslava, prišli ľudia na prázdniny z Čiech na rock show, bola, keď to také bolo, že doslova z Anglicka sa dochňápali ľudia, vieš, niektorí, čo tam boli, že na rock show prídu, lebo tam sa všetci tak vedeli stretnúť v tom roku. Ja som zazmúnený, áno, my s mojou terajšou kapelou budeme hrať večer na nočnom stage, ako som spomínal, ale prídem sa pozrieť, aj keď možno na chvíľu, na staré ihrisko, na open air. Vidíme sa 10.8. Kde to máš? Kde? Na rock show Ramble 2024. A jak to povedať, čo kina? Rock show Ramble 2024. Nie? Najlepší festival v Strednej Európe. A v Stredných Vráblach. A prídu aj z Cedmíra. Pozývame vás na rock show. Budú nočné stage tento rok. Viem, že budú. Dobré kapely tam budú.